Čo to je za hru, pani predsednička Európskej komisie, čo to hráte voči Slovensku? Stačí tak málo. Opraviť ropovod Družba, ktorý zjavne nie je tak porušený a poškodený, ako hovorí Zelenský. A umožniť toky ropy na územie Slovenska a Maďarska, lenže tu už nejde len o Slovensko a Maďarsko, ide o celú strednú Európu. Keby ropovod Družba normálne fungoval, na Slovensku, v Maďarsku a celej strednej Európe nemáme žiadny problém, pokiaľ ide o pohonné hmoty a pokiaľ ide o tlak na rast cien, či to sú tovary služieb, alebo sú to v danom prípade aj potraviny. Neviem, či si vôbec uvedomujeme, o čom sa tu teraz bavíme. Hovoríme o tom, že človeka, ktorý vyhodil Nord Stream do vzduchu, ktorý zastavil plyn, ktorý zastavil ropu, chceme privítať v Európskej únii. Vy si vôbec uvedomujete, dámy a páni, v Európskej únii, koho to voláte za rokovací stôl? Ak sa správa dnes tak, ako sa správa, ako sa bude správať ako prezident krajiny, ktorá bude členským štátom Európskej únie? A čo by vám povie to, čo povedal Viktorovi Orbánovi, ak nedostane to, čo si bude pýtať? A čo keď pošle svojich spolupracovníkov, aby svoje vyhrážky rozšírili na členov našich rodín, ako sa to stalo v prípade Viktora Orbána?